Ahojte, dnešné video bude celé o fixačných sprejoch a o tom, prečo niektoré fungujú a niektoré nie. Určite sa nielen vám stalo to, že keď ste išli do drogérky alebo ste si objednávali cez internet nejaký fixačný sprej, tak ste dúfali, že ten fixačný sprej bude robiť to, že vám ten make-up zafixuje a predlží jeho životnosť. Ale pri niektorých fixačných sprejoch nastriekam si ich na tvár, proste počkám, zaschnú a nestane sa nič, ten make-up je proste taký ako predtým a proste nejak ho nefixuje, mám pocit, ako by som si na tvár natriekala iba čistú vodu. A tak ma to stále štvalo, že čím to je. Najprv som si myslela, že to môže byť cenou tých produktov a že drahšie produkty ako Urban Decay, Too Faced, tie fungujú a lacnejšie veci z drogerie, že nefungujú preto, lebo sú lacné. Ale potom sa mi podarilo kúpiť aj produkty, ktoré sú proste lacné, sú v drogerkových cenách, ale fungujú. Takže potom mi napadlo, že to nie je iba otázka ceny, začala som pátrať, sadla som si za internet, googlila som a zisťovala som si, že čím to vlastne je, že niektoré fixačné spreje fungujú a niektoré nie. Fixačné spreje by mali robiť viacero vecí. Poprvé by mali zjednotiť ten púder, make-up a všetky vrstvy, ktoré máme na sebe a pekne ich prepojiť, aby ten make-up vyzeral tak pekne, nezapudrovanie a všetko vyzeralo tak viac prirodzenejšie. A ďalšia vec, ktorú samozrejme taktiež chceme všetci, keďže sa to už volá fixačný sprej, aby ten make-up zafixoval, aby sa ten make-up nehýbal a tým pádom aby držal na pleti dlhšie. No, niektoré fixačné spreje robia všetko to, čo som práve teraz vymenovala. A niektoré fixačné spreje sú akoby iba nejaká vodička, ktorá zjednotí tie vrstvy, ale ten make-up nefixuje. A takýmto vodičkám, teda fixačným sprejom, pomočka vodičkám, sa chceme asi vyhnúť, pretože keď si kupujeme fixačný sprej, ktorý má vzadu napísané, že make-up zafixuje, predĺží ho životnosť, tak asi chceme, aby to aj naozaj robil. Ja som sa samozrejme dopátrala k tomu, že všetko je to ako ináč v zložení. Čiže na to, aby ten fixačný sprej fungoval tak, ako má, potrebuje mať v sebe určité zložky, ktoré ten make-up dokážu fixovať. A samozrejme, že na základe toho potom vieme zistiť, ktorý fixačný sprej funguje a ktorý nie. A to nájdeme vzadu na obale. A to nie v popise, pretože v popise každý fixačný sprej má napísané, že áno, fixujeme, ale pritom nie. Ale sa musíme pozrieť do zloženia. A skutočný fixačný sprej, teda fixačný sprej, ktorý naozaj aj funguje a fixuje, by mal obsahovať polyméry. Tieto polyméry sú vlastne molekuly, ktoré sú väčšinou rozpustené v nejakej tekutine, najčastejšie v alkohole, preto veľa fixačných sprejov obsahujú alkohol, ale nájdete aj také, ktoré ten alkohol neobsahujú. A tieto polyméry vlastne fungujú tak, že vy keď si nastriekate ten fixačný sprej na tvár, on tam zaschne, ten alkohol sa vyparí, ostanú tam tie molekuly polyméru, ktoré sa začnú spájať a vytvoria takú akoby priehľadnú, neviditeľnú vrstvičku na pleti, ktorá ten make-up zafixuje. Je to podobné ako pri lakoch na vlasy. Taktiež obsahujú polyméry, vy si ten lak na vlasy nastriekate a ono to tam vlastne drží. Na takom istom princípe fungujú aj fixačné spreje. Ale samozrejme, že na tvár si nebudeme dávať lak na vlasy, lebo ten obsahuje iné látky, ktoré môžu podráždiť oči, podráždiť pleť atď. A na to máme špeciálnu kategóriu a to sú fixačné spreje. A práve teraz si povieme, ktoré zložky by mal správny fixačný sprej obsahovať, aby naozaj fungoval. Najčastejšie používaným polymérom je, počkajte chvíľu, polyvinylpyrrolidon, dúfam, že to čítam správne, a ten mal mať skratku PVP. A práve to, pod touto skratkou ho aj nájdete na obaloch fixačných sprejov. A najčastejšie fixačný sprej, v ktorých sa PVP nachádza, je napríklad Urban Decay All Nighter, myslím si, že tento všetci poznáte. Ďalej sa nachádza napríklad v fixačnom spreji od Avonu Mark, ďalej v fixačnom spreji The One od Oriflame a ešte aj v mojom veľmi, veľmi obľúbenom Gerard Cosmetics Slay All Day. Všetky tieto obsahujú PVP a fungujú za mňa perfektne. Na čo si však taktiež musíte dávať pozor, že keď sa pozriete na to zloženie dozadu, ten polymér by sa mal nachádzať na prvých 4 miestach. Na prvom mieste bude voda, predpokladám, že pri všetkých, ale mal by sa nachádzať na 2., 3. alebo 4. mieste. Zloženie je robené tak, že vlastne tie zložky, ktoré sú na prvých miestach, sú obsiahnuté v tých produktoch v najväčšom množstve.
Takže keď sa ten polymer bude nachádzať na prvých miestach, je ho tam najviac a teda ten fixačný sprej bude aj dobre fungovať. Ak by sa ten polymer nachádzal na konci, tak je ho tam tak maličko, že ten fixačný sprej nebude robiť to, čo má. Ďalší polymer, ktorý môžete nájsť vo fixačným spreju, taktiež funguje veľmi dobre, je akrylát kopolymer, ktorý má skratku AMP. A po touto skratku ho viete nájsť na obaloch fixačných sprejoch. A takým známym fixačným sprejom, v ktorom sa nachádza, je napríklad tento od Too Faced Hangover. A tento je skvelý v tom, že neobsahuje silikóny, alkohol a ani oleje. Takže ak chcete nejaký fixačný sprej, ktorý neobsahuje alkohol, tak tento je perfektný a vonia za kokosom. Takže toto tu na jednoznačne odporúčam. A fixačný sprej takýchto lacnejších cenových hladín, ktorý obsahuje túto zložku AMP, je L'Oreal Infallible. Tento žiaľ nemám doma a nemala som ho ani odskúšaný, takže neviem, či naozaj aj funguje. Ďalším polymérom, ktorý sa nachádza v fixačných sprejoch, je VPVA kopolymer. A tento sa napríklad nachádza v fixačných sprejoch NYX. Tieto taktiež nemám doma, nemám ich otestované, ale údajne by mali taktiež fungovať. Tu vám taktiež vypíšem ešte ďalšie polymery, ktoré môžete nájsť v fixačných sprejoch a mali by údajne taktiež dobre fungovať. A taktiež tie polymery vám napíšem aj dole do infoboxu, aby ste si to vedeli skopírovať, opísať a na budúce, keď si pôjdete kúpať fixačný sprej, tak budete vedieť, čo máte hľadať. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a že bolo pre vás aspoň trošilinku poučné. A ak by vás zaujímali podobné videá na podobnú tému, dajte mi kľudne vedieť dole do komentárov a my sa vidíme budúci týždeň. Ahojte!